Počujeme no strážko, čo ma napadá. Tu sa musím vrátiť hodne do obdobia mladosti, keď sme chodili spolu pásať kozy za štrajku. Hlavne do Trčovne. Výborná partia, mal najkrajšiu kozu, bola biela s hnedými flakmi, mala veľké rohy a volali sme ju Rybana. To je asi také, čo ma napadá. Prepáčte, som zakeknutý. To je všetko. On sa ťa opýta, nie? Dobre. No čo sa týka ako mňa ako trénera, ktorý som ako trénoval týchto mladencov, tak pre mňa bola výhoda tá, že bola skrátka tie prezivky, ako keď som musel rozprávať polnosť, stánky alebo také niečo, či aj keď niečo na hrysko pokazili, tak som zakričal tú prezivku a Straško, a keď som vám musel povedať Anton, keď som vám musel povedať Anton stánke, tak by som bol aj zabudol, čo musel povedať. No, takže v prevencii je prakticky 90% ľudí mladých, čo sme boli v tej kategórii, tej ročník, samé prezivky. Ja som mal tiež taký príklad, ako moja osoba, že keď sa niekto pýtal, že kde býva Jozef Klíma, nič to nevie povedať. Ale keď povedal tam pri škole, že kde býva Zepík, tak vedel, kde má ísť. No, takže to sú také, no, dobre, no, čo boli stopali. Ja mám moja Straška rád, aj tieto Evolu, aj všetko a tak. Lebo to sú ľudia, ktorí sú ľudia v tejto dedine a tak a všetko. Hej? Takže asi tak. Asi tak? Asi tak? Môže byť. Ešte niečo musím povedať, že... Toho môžem? No jasné. Jozo Straško to bol ako u mňa typ človeka, ktorý bol dobrý gadečo a tak. No. No, tak to ono nech si zdraví a nech ťa tie kravy ešte bavia pásť. Čo išie? No a čo? Čo ti bude vyprávať? No. Na zdravie. Pásol kravy, vieš? Keby som mal niečo povedať k tejto ankete, tak by som povedal toľko ako fotbalistu hodnotím ako kompletného fotbalistu. Dobrý vo vzduchu, dobrý na zemi, ale niekedy, keď sa nasral, tak kopovať do vlastnej brány, dážme Ďurimu, z napade do vinkla špicák taký, že skoro ho vyrobil. No. A ja si takú historku, že si spomínam, keď skrátka sa týka toho, vrátim sa znova k fotbalu, k tomu bráneniu, raz prišiel do pre zápasu do klubovne a hovorí Zepikovi, že Zepik dneska ma daj do útoku, lebo celé do obedia bránil. No museli do roboty, na družstve a siali v Orácoch, siali tam, ako sa je dopriezde tie role, čo sú to tá rovina, tam siali a má traktor celý deň bránil, oni tento, teda pripravilo pôdu po sejbu, takto akože povedala, bola sranda v kabíne, smialo sa všetko. Čo by, no... Skrátka, bol to fotbalista dobrý, par excellence. Ja som s nimi takto na muziky nechodil ani do gajdla, no ale to, on sa rýchlo oženil, takže akože a on bol mladší od nás, tak toľko asi. Stačí, že? Čo ma napadne? No, že má 3 zlaté baby, jedinú žienku, starostlivú,
No a že bol veľký športovec? Asi, neviem to posúdiť. Tak Anton, Stanko, prajem ti veľa zdravia, pokoja, trpezlivosti a hojného božského požehnania do ďalších rokov. Živio! No to ono, zažili sme pekné časy na Slovasi a čo ja viem, prajem ti všetko dobré, aby si sa mal dobre. Stačí, nie? No, stačí. Dobre. Na tie večery, čo sme prežili. To bych asi